Ako? Dobre. Je zima. Kde mám hlavú papuču? Hľadá sa detektív na nájdenie papuče. Dobrý deň, to by ste hľadali toho detektíva kvôli tej stratenej papuči? Áno. Ja som detektív, hej. Dobre, super, takže zajtra o 11:00 prídem? Dobre. Dobrý deň, to vy hľadáte toho detektíva? Áno, dal som tento inzerát. Dobrý deň, som Pišteková, detektívka. Ja som tento Nevadí, stratil papuču. že som žena, že to nevadí. No a ako sa to stalo, porozprávajte mi teda. No, ja som takto tu sedel. Takto som pil kávu, ľavou. Ja som ľavou. Áno. Bola celkom dobrá tá káva, ale už nemá. No a vtedy som cítil, že mi je zima na noc, na ľavo. Áno. A ľavou som pil, ja som ľavák totižto. A kde býva mi zima na ľavou? Pozriem sa a nemám papuč. No a pod stôl ste sa pozreli? Však vidím, nemám papuč. A pozreli ste sa poriadne pod stôl? Dívam poriadne, ale... A toto je čo? To je vaša papuča? Jaj, to je moja papuča, ľavá. No vidíte. No, je to ona, áno, Vidíte, ako áno. som dobrá detektívka. Zaslúžim si morál. Ďakujem, zaslúžite si Dobre. morálnu odmenu naozaj na to, že ste žena, ste dobrá detektívka. Tak Určite vám ste rada, že ste číslo dostala určite. šancu, takže som rád, že ste ju využila, takže ďakujem veľmi pekne. Tak číslo už tu vám napíšem do e-mailu. Dobre? Áno, chcete mi poslať peniaze, že som vám dal šancu? No dobre. To od Tak vás sa pekné. teším, že ju máte. Dovidenia. Dobre, a kávu mi nespravíte? Nie,